Futbalový sviatok v Trenčíne. Už tento piatok, 3. októbra, si môžeš vychutnať originálny nápoj AS Trenčín v tvojich obľúbených baroch v Trenčíne. Nielenže podporíš svoj klub, ale máš možnosť vyhrať skvelé ceny. A v nedeľu 5. októbra pokračujeme futbalovým šlágrom AS Trenčín Slovan Bratislava o 19:00 na štadióne na Sihoti. Podmienky súťaže a ďalšie info nájdeš na www.astrenčin.sk. Ukáž, ako fandíš AS. Piatok v baroch a v nedeľu na futbalovom štadióne.